páni, vážení členovia komory, vítam vás na pôde komory ako v Bratislave, tak aj v Košiciach, Žiline, Banskej Bystrici, Trenčine a Trnave. Vítam vás na tomto seminári Honorár projektanta a stanovenie ceny projektu. Tí, ktorí ma nepoznáte, volám sa Diana Krížová, som riaditeľka Úradu Slovenskej komory stavebných inžinierov a som veľmi rada, že sa nám vlastne historicky poprvýkrát podarilo prepojiť všetky naše kancelárie na tento seminár a dúfam, že to spojenie bude veľmi dobré a že tie zážitky a poznatky, ktoré si odnesiete z tohto seminára, budú dôležité pre vás a určite, že nás posunú ďalej aj v komore v otázke honorovania inžinierských prác. Dovolte mi privítať profesora Benka, predsedu komory, ktorý na seminári dá prvú prednášku a ktorý sa už od roku 2010 ako vtedajší prvý podpredseda komory veľmi aktívne venuje oblasti honorovania a zasadzuje sa o to, aby inžinieri boli férovo a primerane hodnotení a honorovaní za svoje práce. Takisto vítam inžiniera Lužicu, člena predstavenstva, ktorý má v predstavenstve tiež na starosti oblasť honorárov, a to najmä z tej technickej stránky. A vítam aj inžiniera Naďa, ktorý nám dnes porozpráva vlastne o pripravovanom projekte www.cenyprojektov.sk. Ja by som ešte dodala to, že dnes podľa počtu prihlásených účastníkov sme sa stretli naozaj vo veľmi veľkom počte. Prihlásilo sa 188 inžinierov a ja verím, že aj tento počet prispieje k tomu, aby tento seminár bol úspešný. Prajem prednášateľom úspešné prednášky. Prajem nám všetkým, aby nám vyšlo to videokonferenčné prepojenie, aby tá kvalita bola aj na ostatných regionálnych kanceláriách dobrá. A teda dovolím si odovzdať slovo profesorovi Benkovi, predsedovi komory ako prvému prednášateľovi. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo. Ja pozdravujem kolegyňa a všetkých kolegov na celom Slovensku a takisto verím, že technicky to zvládneme celé a ostaneme v spojení, tak ako bolo avizované 188 členov komory s tým, že tak ako kolega Bilo Hrbolčák avizoval, tá diskusia pri riadení toľkých spojení bude dosť ťažká a preto ak máte vážne otázky, asi najlepšie bude skutočne napísať tie otázky akokoľvek elektronickou formou na tú webovú stránku, ktorú ste mali uvedenú. A pokiaľ chcete nejakú otázku položiť, dostanete sa zrejme k tým ostatným otázkam, ktoré už položili kolegovia. A ak je tam tá vaša otázka, tak ju podporte. Tie otázky, ktoré majú najviac hlasov, dostanú sa dopredu a podľa časových možností budeme sa snažiť odpovedať v tom poradí dôležitosti, ako sa tie otázky objavili. Tak ako bolo avizované pani riaditeľkou a ostatnými kolegami a nakoniec tejto oblasti sa venuje mnoho profesijných organizácií, nielen na Slovensku, ale v celej Európe. Dostali sme sa do určitého tlaku a my dneska vieme, že to je asi prioritná otázka nielen pre Slovenskú komoru stavebných inžinierov, ale táto otázka sa stáva prioritnou otázkou aj pre zhotoviteľov a investorov. Aby sme mali kvalitné projekty, aby sme mali kvalitné stavby, musíme sa niekde pohnúť s tým naháňaním minimálnych cien, či už za tvorbu projektov, alebo za zhotovovanie stavieb. Aby som možno shrnul tej mojej prednáške aktivity, aj moje osobné, aj Slovenskej komore stavebných inžinierov za posledné roky, čo všetko sa udialo v Európe a kde všade Slovenská komora stavebných inžinierov vo väčšine spolupráci s inými organizáciami sa snažila zmeniť túto schému, ktorú nám priniesla Európa. Slovensko, 10 rokov v Európskej únii, od roku 2004, čo všetko sa zmenilo. Začalo to celkom dobre až do roku 2008. Dostali sme sa na voľný trh Európskej únie, ktorý bol veľmi silne presadzovaný v Európe, možno práve v rokoch 2007, 2008, 2009 niektorými poslancami Európskeho parlamentu, aby trh sa riadil vyslovene voľným spôsobom dopytov a
ponukou a dopytom aj pre produkty, nielen dennej spotreby, dobou záruky krátkou, ale aj pre produkty také, aké sú stavby. Stavby, ktorých nádorová životnosť, ako všetci viete, je niekoľko generácií. Ak sa urobia chyby na začiatku, veľmi sú drahé. A preto je otázka, nakoľko stavby by mali byť voľne regulovateľné. Keď tomu ešte prišla kríza niekedy v roku 2008, postupne z roka na rok sme videli, že tá kríza neustupuje, ale stále sa prehlbovala, tak sme sa dostali tam, kde sme dneska. A dneska, keby som mal charakterizovať, v akom stave sa nachádza stavebníctvo, tak v konečnom dôsledku nič iné ako táto jedna veta mi z toho nevychádza. Na voľnom trhu Európy rozhodovanie o kvalite stavieb prešlo z rúk odborníkov do rúk ekonomov a právnikov, do rúk developerov a manažérov, kde jediným kritériom v rozhodovaní je najnižšia cena za projektovanie a najnižšia cena za zhotovovanie stavieb. Aké to má následky, všetci dobre poznáte, niektoré si možno dneska tak ešte prebehneme a zhrnieme. Štatistiku v stavebníctve si vyhodnocujú všetky organizácie a jedna z takých štatistík asi veľmi dobrých je to, čo robí CC Research a v podstate na akcii dvakrát do roka, ktorú organizuje na Slovensku a v Českej republike, kde je bežným pravidlom, že sa tam zúčastňujú premiéry alebo ministri. A keď si pozrieme jednu štatistiku, ktorú v decembri 2012 zverejnil pán Jiří Vacek, šéf organizácie CC Research, tak hovorí, že každú štvrtú stavbu pred kolaudáciou treba opravovať. A už vieme, kde sme, a keď myslíme na spoľahlivosť, tak hlavne pre projektantov nosných konštrukcií je úplne jasné, kam sa nám dostala spoľahlivosť. Pozrime si vyjadrenie prezidenta Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska. Prezident Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska Žolt Lukáš tvrdí, že prioritné využívanie kritéria najnižšej ceny po verejnom obstarávaní spôsobilo v stavebníctve neprimeranú cenovú vojnu. Stavebné firmy v súťažiach vzájomne podliezali nielen ceny, ale aj náklady stavebnej výroby. Označil to za zlé a choré, lebo to vedie do záhuby firmy aj projekt, ktorý sa má realizovať. V roku 2010, vzhľadom na asi dvojročnú krízu a problémy, ktoré boli v stavebníctve, som 8.12.2010 som sa stretol a dohodol som si rokovanie so štátnym tajomníkom na ministerstve dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, kde som mu navrhol robiť verejné obstarávanie na Slovensku. Inak, tak ako to robia v niektorých európskych krajinách. A okrem iného som mu navrhol monitorovanie verejných financií v spolupráci s organizáciami, ktoré sú nezávislé, v spolupráci s organizáciami, ktoré s tým majú skúsenosti. A v tom čase robili monitorovanie verejných financií pre také organizácie, ako sú Rakúske železnice alebo Asfinag, čo je obdobou Národnej diaľničnej spoločnosti. Vzhľadom na to, že za niekoľko mesiacov po tomto rokovaní sa nič neudialo, tak na Slovenskej komore stavebných inžinierov sme sa rozhodli, že zorganizujeme panelovú diskusiu medzinárodnú, možno niektorí ste sa jej zúčastnili, s tematikou kvalita projektov, kvalita stavieb a samozrejme kvalita projektových a inžinierských prác a ich honorovanie v Európe. Boli sme jedna členská krajina v Európe, všetci nám tvrdili, že honorárové poriadky sa musia zrušiť, platí tu voľný trh Európskej únie aj pre stavby, tak sme si pozvali kolegov z krajín, kde to bolo inak. Pozvali sme si samozrejme zástupcov aj našich organizácií, či už protimonopolného úradu, úradu pre verejné obstarávanie, po ministerstiev a ukázali sme prehľad krajín v Európe, ako je regulované honorovanie v krajinách Európe v roku 2010 na základe výskumného projektu ARIM, ktorý si nechala vypracovať Európska komisia. Tu vidíte pár stĺpcov pre inžinierské práce a pre architektonické činnosti v stavebníctve. Okolo 16,7% boli záväzné honorárové poriadky v zákone. Uzákonené doporučené ceny boli na základe architektonických alebo inžinierských činností okolo 25% alebo 11%. Štatistický informačný systém využívalo okolo 14 alebo 7% krajín. No a bez regulácie bolo už pomaly pre inžinierské činnosti 50% krajín a niektorí nedodali relevantné informácie.
O ktoré krajiny sa jednalo v roku 2010, ktoré mali záväzný honorárový poriadok, vidíme v tejto tabuľke, bolo to Nemecko, Bulharsko, Grécko, Luxembursko a Malta, kde vyslovene honoráre boli definované zákonom a ostatné odporúčania. Medzi tým sa situácia zmenila, tak ako som spomínal, hlavne rok 2009 bol prelomový v Európe, pretože Európsky parlament urobil dosť vysoký tlak aj s Európskou komisiou na uvoľnenie trhu pre voľný trh, dopyt a ponuka. V roku 2010 sa nám už začali vyskytovať chyby, aj niektoré médiá začali o nich informovať. Ak si pozrete článok z časopisu Eurostat v apríli 2011, kde som aj ja odpovedal na niektoré otázky, už v tom čase som povedal, že v článku za cenu Trabanta nemôžeme očakávať Mercedes, okrem iných vyjadrení. Dúfajme, že tlak na nízku cenu, nie len za projekt, ale hlavne tlak na nízku cenu realizácie stavby nebude tak vysoký, že stavebné konštrukcie začnú ohrozovať zdravie a životy ľudí a verejný majetok. Čo nám priniesol rok 2012? V roku 2012 sme mali na Slovensku 4 stavby, ktoré sa zrútili ešte pred kolaudáciou. Z médií si viete veľmi rýchle nájsť, o ktoré stavby sa jednalo. Ja by som niektoré z nich len vytiahol, nebudem ich ďaleko komentovať, je už po vyšetrovaní, čiže môžeme zverejňovať aj niektoré dôležité informácie. Jedna skolaudovaná stavba, ktorá nám zlyhala, boli Sila v Leopoldove. 2. mája 2012 vyzeral obrázok z leteckej snímky, tak ako to vidíte. Ale čo je dôležité? Jednalo sa o prevádzkový súbor, nebolo potrebné predkladať projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie, pretože sa schvaľovala ako prevádzkový súbor. Boli navrhnuté silá, čiže na Slovensku sa robili len základy. A takže sa navrhovali silá v inej členskej krajine, nie podľa noriem STN, podľa možno európskych noriem, ale z inej členskej krajiny. A jednou z chýb, dosť závažnou, ktorá sa objavila pri návrhu, bola táto rovnica 6:10 z Európskej normy pre spoľahlivosť. Projektanti nosných konštrukcií vedia presne, o čom hovoríme. Pre medzné stavy únosnosti máme pre premenné zaťaženie parciálny súčiniteľ spoľahlivosti 1,5 a tých kolegovia zo Španielska tam dosadili 1,0. Keď sa ich pýtali, že prečo, tak povedali, že chceli byť hospodárni. Výsledok hospodárnosti vidíte na tomto obrázku. To nie je 2 týždne pred kolaudáciou, to je len ilustračný obrázok z obchodného domu v Sampongu v Južnej Koreji, kde zlyhal takisto jeden zo stĺpov, tento prvý. Za pár sekúnd, podobne ako plinárenská, to skončilo takto. 502 mŕtvych, 937 zranených. V Južnej Koreji urobili po tomto prípade na požiadavku vlády, prešetrili všetky konštrukcie, ktoré môžu zlyhať na pretlačenie s takýmto výsledkom. Na Slovensku sme to po plinárenskej neurobili, bolo to 2 týždne pred kolaudáciou. Keby to bolo pol roka po kolaudácii, asi by sme to urobili na Slovensku. Bol by som strašne zvedavý na výsledok, ktorý by sa tam objavil. 19. októbra 2012 JAGA vo svojom časopise ASB sa pýtala viacerých odborníkov v stavebníctve vo všetkých oblastiach, prečo je toľko škôd v stavebníctve. V článku Zlá stavba sa nedá zahodiť ako pokazený jogurt. Jeden z výrokov, ktoré som ja v tomto článku povedal, bolo to, že hľadáme chybu v ľudskom zlyhaní alebo máme hľadať chybu v nastavenom systéme. My vieme, že na Slovensku sme mali systém nastavený do roku 89 určitým spôsobom a v podstate od roku 89 aj po vstupe do Európskej únie sa v nastavení systému veľa nezmenilo. V realite sa zmenilo veľa. Vznikli úplne iné organizácie na projektovanie, vznikol nám tu dokonca voľný trh Európskej únii, ale legislatívne, čo sa týka kontroly a smer ku kvalite projektov a zhotovovania v legislatívnej oblasti sa toho veľa neurobilo a preto všetky tieto prípady ja skôr pokladám nie za ľudské zlyhanie, ale za chybu v systéme. Na túto som upozorňoval aj v tomto článku a v podstate jedna z takých dosť dôležitých viet alebo výrokov je tá posledná veta na tomto obrázku. Tlak na čo najlacnejšiu konštrukciu však môže byť chybou s fatálnymi následkami. O 2 týždne zlyhala podporná skruš mosta pri Kurimanoch s fatálnymi následkami.
všetci to dobre poznáte, a zase si pozrieme, prečo k tomu došlo a kde došlo ku chybe. Navrhnuté nie podľa STN. Realizačná projektová dokumentácia, stavebný zákon ju nepozná. Mohol to robiť hocikto, koho si objedná zhotoviteľ. Projektanti boli z inej členskej krajiny. Dneska už môžeme povedať po vyšetrovaní, že to boli... Keď to zhrnieme, tak môžeme povedať, že stavby sa bez nezávislej kontroly často navrhujú s ďaleko nižšou spoľahlivosťou a bezpečnosťou, ako je predpísaná v normových predpisoch. Nárast škôd a zlyhaní stavieb na Slovensku, v Čechách a v iných krajinách Európskej únie potvrdzuje pravdivosť našich predpovedí. Ešte niekoľko veľmi drobných tých príkladov by sme mali strašnú spustu a vy ich sami zažívate v praxi. Ja ukážem ešte nejaké stavby, pri ktorých som bol aj osobne na Slovensku. Zoberme si napríklad takúto nádrž postavenú v roku 2011 a danú do užívania v roku 2012. Je to sanácia aktivačných nádrží pre farmaceutický priemysel. To je čistička odpadových vôd. V prípade, že by došlo k zlyhaniu, je to ekologická katastrofa najvyššieho stupňa. A zase si zoberme ten nastavený systém, ako to bolo. Projektanti boli z inej členskej krajiny Európskej únie, neboli zo Slovenska. Robili, v podstate dá sa povedať, nie podľa noriem STN. Predkladateľ dokumentácie pre stavebné povolenie, pozor, stavebné povolenie, nemal oprávnenie na predkladanie projektovej dokumentácie v Slovenskej republike. Neboli hostujúci inžinieri ani v našej komore, ani v komore architektov. Napriek tomu stavebný úrad vydal stavebné povolenie. Dokumentácia pre realizáciu stavby nemôžeme nič iné konštatovať, ako že zrejme príliš veľké šetrenie alebo neznalosť. A keď sa tá nádrž prvýkrát naplnila, v podstate dá sa povedať ešte na skúšku vodopriepustnosti alebo vodonepriepustnosti, tak sa na nádrži objavili trhliny 0,5 mm, hoci tá nádrž počas svojej životnosti, povedzme si takých 80 rokov, by nemala mať väčšie trhliny ako 0,05 mm. Po výpočtoch, ktoré sme robili aj s kolegom Vyskočom, nám vyšlo, že vnútri v nádrži tie trhliny dokonca mali mať šírku až 1,6 mm. Predpovedali sme im, že o pár mesiacov, ak sa nič nestane, im tá nádrž začne presakovať. Vzhľadom na to, že boli veľmi ťažké rokovania s investorom, skutočne tá nádrž po niekoľkých mesiacoch začala presakovať a presne na tých miestach, ktoré sme im ukázali. Takže potom už ten postup bol veľmi rýchly. Stálo to 680 000 eur, zosilnenie týchto nádrží. Všimnite si ešte túto nádrž, túto vzadu, ktorá bola postavená v rámci celého projektu od čističky odpadových vôd v roku 2007, tá v roku 2014 vyzerala takto. Neviem, ako dobre na to vidíte, ale v podstate zázrakom sa stalo, že ešte tie stĺpy držali. Životnosť tejto nádrže bola 7 rokov. Hej? A určite nie podľa noriem. Dneska sa zosilňuje. Ďalšia situácia je zase z jednej z členských krajín Európskej únie, ktorá je takisto na voľnom trhu Európy. Je to obrázok z Rigy, obchodné centrum. Nemali to šťastie ako my na Trinitoch, navrhovali trošku lepšie. Tá konštrukcia vydržala 2 roky. Nespadla pred kolaudáciou, spadla po kolaudácii, jednopodlažná budova, 54 mŕtvych. Ďalší príklad, ktorý asi tiež z médií poznáte, 5.9.2014 Vilémov, rekonštrukcia mosta, oblúkový most, vidíte tam ten bager, ktorý tam mal niečo upravovať, ani nemusíme byť statici, aby sme vedeli, že ak odkopeme túto horizontálnu silu, ktorá zabezpečuje ten oblúk, tak asi musíme tú horizontálnu silu niečím zabezpečiť. Ja sa pýtam, je to ľudská chyba, alebo je to chyba v systéme? Aký bol vyškolený stavby vedúci, aký bol vyškolený stavebný dozor? Bol pritom vôbec statik? A bol pritom kontrolný statik? Niekto síce tam vymyslel rozumnú vec a povedal, že podloží túto podperu s vyslými podperami. Tuto ich vidíme na boku pripravené, ale nikoho nenapadlo podložiť to horizontálne. Výsledok 4 mŕtvi, dokonca myslím, že aj Slováci tam boli. Takže zase je otázka, je to ľudská chyba, alebo je to chyba v systéme? Ja tvrdím, je to chyba v systéme. No a teraz sa vráťme k tomu, čo robíme v prospech honorárových poriadkov, v prospech nastavenia kvality a nie len
za to, aby inžinieri a architekti dostali viac peňazí, ale za to, aby sme chránili investora, aby sme chránili zhotoviteľa a hlavne, aby sme chránili užívateľov týchto stavieb. V roku 2013 Nemecko, ktoré bolo takisto vystavené veľkému tlaku v Európe, v Nemecku existuje jedna organizácia, ktorá má skratku AHO, Ausschuss der Verbände und Kammern der Ingenieure und Architekten für die Honorarordnung. Táto organizácia bola založená v roku 1936. Od roku 1936 táto organizácia pracuje s vládou, s ministerstvami, s ostatnými odborníkmi a ekonómami a nastavuje obsah a rozsah projektovej dokumentácie pre rôzne stavby a príslušný stupeň, príslušný čas, ktorý na to potrebujú, aby to primerane kvalitne spracovali a príslušný honorár. A ten honorár je v zákone. Je uzákonený ako minimálny a maximálny honorár a každý, kto robí ponuku, musí v rámci minimálnej a maximálnej ceny ten honorár ponúknuť. Ak klesne pod minimálnu cenu, porušil zákon s príslušnými konzekvenciami. Pod tlakom Európskej únie v roku 2009 Nemci boli prinútení z titulu nediskriminácie občanov Európskej únie, že tie honorárové poriadky v ich zákone mohli platiť pre Nemcov a neplatili pre ostatných občanov Európskej únie. Od roku 2009 do roku 2013 pracovala odborná skupina v Nemecku, ktorá bežne funguje, a presviečali svoj protimonopolný úrad, úrad pre verejné obstarávanie, svoju radu, Bundesrat, Národnú radu, Európsku komisiu, že toto na území Nemecka si oni neprajú a prajú si, kto robí výkony pre takéto ťažké produkty Európskej únie, pre stavby, musí splniť to isté, čo Nemci. Schválili zákon 7.6.2013, ktorý má platiť pre každého, kto tieto výkony robí na území Nemecka. Po tejto informácii sme sa samozrejme zaktivizovali, zavolal som kolegom z Nemecka a som si dohodol stretnutie s právnikmi z AHO a s právnikmi z Inžinierskej komory Saskej na ich inžinierskom dni, že 17.10. som s nimi rokoval a mal som dve otázky. Skutočne to platí pre všetkých občanov Európskej únie? Áno, skutočne to platí pre všetkých. A dokonca nielen Európskej únie, ale celého sveta. Ešte som mal druhú otázku. Je Slovensko, má iné postavenie v Európe ako Nemecko? Nemecko to môže mať a Slovensko to nemôže mať. Pretože všetci na Slovensku 10 rokov nám tvrdili, že Slovensko to nemôže mať. Odpoveď bola kladná, tak som rokoval o ďalších otázkach. O podpore odbornej a o podpore právnej. Ak by sme chceli niečo také posunúť na Slovensko, tu mi kolegovia z Nemecka prislúbili akúkoľvek podporu, nielen pre našu krajinu, ale pre ktorékoľvek krajiny s tým, že kedykoľvek ochotní sú prísť a všetky svoje znalosti a informácie, ktoré majú, posunú na akúkoľvek ďalšiu európsku krajinu. Nakoniec sme rokovali na tom istom rokovaní aj o inej záležitosti, keďže tam bol aj prezident ECEC. ECEC je organizácia európska, ktorá zastupuje komory, združuje komory, je tam 16 krajín, myslím, že 13 alebo 14 sú z Európskej únie. Takže sme hovorili, že takáto pracovná skupina by mohla vzniknúť a nie jednotlivé krajiny, aby predkladali svojim vládam návrhy, ale aby sme to pripravovali centrálne pre Európsku komisiu. Tam sme si hneď aj dohodli stretnutie 15.11. som sa zúčastnil v Maribore na výkonnom výbore ECEC, kde okrem iného, čo nemali v pláne, sme rokovali o založení pracovnej skupiny. Dostal som ponuku, aby som túto pracovnú skupinu v Európe viedol. Ja som povedal, že by bolo lepšie, keby to viedol viceprezident ECEC, jeden, ktorý by to mal v portfóliu, a tam sme sa dohodli na kolegovi Hans-Jörgovi Lecnerovi, je to profesor z Talianska, ktorý je viceprezident ECEC. Zakladáme takú skupinu, mal by ju viesť. Taliansko je vhodná krajina na toto, pretože ako druhá krajina v Európe po Nemecku má zozáväznené minimálne honoráre v zákone od roku 2013. 5.12. som na pozvanie pána Ripperta navštívil ich Herbsttagung v Berlíne, tej organizácie AHO, kde sme si len upresnili detaily o právnej a odbornej pomoci. Na tomto stretnutí samozrejme sa zúčastnil profesor Lechner. Profesor Lechner je odborník na Bauwirtschaft, na ekonomiku v stavebníctve, má veľkú firmu v Rakúsku, pochádza z Nemecka, je profesorom na Technickej univerzite v Gráci a on v rokoch 2009 až 2013 viedol po odbornej stránke tú pracovnú skupinu, ktorá pripravovala honorárové poriadky alebo zmenu honorárových poriadkov v Nemecku.
Okrem toho je hlavný expert pre nastavenie honorárov v Rakúsku dlhé roky a samozrejme ja aj s organizáciou ECEC som s ním dokonca jeden deň, sme tu mali rokovanie v tejto miestnosti s kolegami z Rakúska, sme rozmýšľali o tom, ako odborne nastaviť fungovanie tejto pracovnej skupiny pod hlavičkou ECEC, ktorú odbornú časť, ak vznikne, zrejme s veľkou pravdepodobnosťou povedie profesor Lechner. Rok 2014, po všetkých týchto informáciách, sme sa zúčastnili už ako spoluorganizátor akcie CEC Research pána Vaceka. Organizovali sme to už aj v decembri 2013, myslím, spolu. A mali by sme to organizovať aj v roku 2015. Aj o 4 dní, 9. decembra, je stretnutie lídrov slovenského stavebníctva, kde okrem toho panelu pre zotovovanie stavieb je panel pre projektovanie stavieb, čiže budeme o tom znovu diskutovať, ale 27.3. panely o projektovaní, vidíte tam niektorých zástupcov, som si pripravil možno 5 stavieb a som povedal, prečo zlyhali. Nie, prečo boli zlé projekty. Bo kdekoľvek prídem, všade je kritika kvality projektov. Ale prečo, o tom už sa menej rozpráva. Čiže ukázal som niektoré stavby s tým, kde nastala chyba v systéme a v podstate som to zakončil s tým, že Nemci to majú nastavené v zákone a otázka bola, či Slovensko má iné postavenie v Európe ako Nemecko, či u nás môžu platiť honorárové poriadky v zákone, alebo nie. Odpoveď pána Meniharta, predsedu protimonopolného úradu, bol na to pripravený, že takú otázku dostane, bola, že je možné na Slovensku zaviesť v zákone alebo vyhláške honorárové poriadky, pokiaľ sa jedná o verejný záujem. My to ani nechceme na komore mať, tak ako sme mali komorovi. My chceme, aby to bolo v zákone, aby to bolo povinné dodržať. Teraz už je len otázka, či stavby sa stávajú vo verejnom záujme alebo nie. Asi sa dlho o tom nemusíme presviečať, stačí, keď si pozrieme európsky zákon, ktorý si európske krajiny ani nemusia prijímať, pretože nariadenie Európskeho parlamentu po schválení v Európskom parlamente sa stáva záväzným s platnosťou, vyhlásenou platnosťou vo všetkých krajinách Európskej únie. Je to nariadenie Európskeho parlamentu Rady číslo 305/2011 9. marca 2011. Ak si pozrieme prílohu 1, základné požiadavky na stavby, je ich 7. Ja ukážem možno len tie dve najhlavnejšie. Mechanická odolnosť a stabilita, je verejný záujem, bezpečnosť v prípade požiaru je verejný záujem, bezpečnosť užívaní je verejný záujem a tak ďalej by sme mohli pozerať ostatné. Vy viete, že každý rok organizujeme stretnutie krajín Vyšehradskej štvorky, malú V4 aj veľkú V4. Rok 2014 pripadol na Slovensko, zorganizovali sme rokovanie Vyšehradskej štvorky v Košiciach. Ďakujem všetkým organizátorom, veľmi dobre to dopadlo. My sme navrhli hlavnú tému honorárové poriadky, minimálne ceny vo verejnom obstarávaní, aby sme o tom rokovali, aby sme vytvorili pracovnú skupinu v rámci krajín Vyšehradskej štvorky. Veľmi pozitívnym ohlasom sa to stretlo so všetkými zástupcami všetkých profesijných komôr a profesijných zväzov. Vidíte, že tu práve podpisuje 7 organizácií deklaráciu a ja ukážem len ten jeden hlavný bod tej deklarácie, bod 2. Inžinierske komory a zväzy krajín Vyšehradskej štvorky navrhujú založenie spoločnej platformy odborníkov z každej krajiny, ktorí budú pripravovať odborné a právne argumenty na presadzovanie zavedenia uzákonenia minimálnych honorárov pre definované základné projektové výkony v krajinách Vyšehradskej štvorky a Európskej únie. Taktiež presadzujú zavedenie smernice 2014 EÚ o verejnom obstarávaní na národných úrovniach s cieľom obmedziť rozhodnutia na základe najnižšej cenovej ponuky pri stavebných projektoch. Tá pracovná skupina vzniká a na tom stretnutí 19.10. večer sme mali stretnutie na bavorskom zastúpení pri Európskej komisii, kde som sa dohodol aj s prezidentkou Maďarska, že zrejme sa k tejto otázke špeciálne stretneme, pretože oni sa už dostali dosť ďaleko. 19.10. som sa zúčastnil jednak valného zhromaždenia ECEC v Bruseli, a jedným z bodov, ktorý mňa osobne asi najviac zaujímal zo všetkých, hoci všetky boli zaujímavé, bol práve bod 6 tohto rokovania, kde Hans-Jörg Letzner
viceprezident ECEC predstavil zatiaľ dohodnuté veci, čo sa týka honorárových poriadkoch v Európe, s tým, že konečným cieľom teda je založenie pracovnej skupiny, aby sme hľadali argumenty pre Európsku komisiu, prečo sú minimálne honoráre dôležité. Prečo sú dôležité pre investorov, zhotoviteľov a bezpečnosť, verejný záujem. Nie len preto, že inžinieri by chceli mať viac peňazí za, povedzme, rovnaké výkony. My potrebujeme nadefinovať pre všetky stupne projektovej dokumentácie, ktoré sú dôležité a hlavne pre dôležité stavby, patričný obsah a rozsah projektovej dokumentácie, ktorý je minimálne potrebný na to, aby neutrpela kvalita. Či už v tendroch, aby neutrpela kvalita pri zhotovovaní stavieb. A k tomu samozrejme primeraný čas a primerané financie, aby to kancelárie, inžinierské alebo architektonické ateliéry vedeli zabezpečiť. Pozrieme sa ešte trošku na verejné obstarávanie, lebo to súvisí priamo pre veľké projekty. A tam v podstate sú otázky. Chceme honorárové poriadky alebo dumping? Chceme kvalitu projektov alebo škody a zlyhania? Odpoveď na prvú otázku nám vlastne dodá odpoveď na druhú otázku. Dva príklady, ktoré už som tejto krajine ukazoval, ktoré ja nazývam, že sú choré a chorých je viac. 9.8.2010 dopyt. Špecifikácia predmetu obstarávania. Statické vyhodnotenie geodetických meraní stolic turbogenerátorov pre atomovú elektráreň. Keby došlo nejakým komplikáciám v atomovej elektrárne, aké sú následky zlyhania, ani nemáme definované v európskych normách. Pretože navrhovanie atomových elektrární na to nám nestačia eurokódy. Aké dôsledky boli vo Fukushime alebo v Černobyle, nemusím spomínať. Kritériom hodnotenia ponúk bude najnižšia cena. Ja sa čudujem, že na to neprišli novinári z niektorých susedných krajín. Asi by to trošku rozvírili. Ďalší príklad dumpingu z roku 2011. Toto tiež už som niekoľkokrát ukazoval. Dopravná infraštruktúra, predpokladaná cena zakázky 160 000 eur, vysúťažená cena ešte nie elektronicky, čo nám hrozí, 12 584 eur. 7,8% predpokladanej ceny zakázky a dneska nám hrozí, že naša duševná práca sa bude súťažiť elektronicky. Akú kvalitu je schopná kancelária alebo ateliér potom zabezpečiť, asi sa nemusíme o tom presviečať. Pozrime sa, čo nám hovorí zákon. Slovensko vstúpilo do Európskej únie v roku 2004, malo 2 roky na to, aby si prispôsobila svoje zákony prístupovej zmluve. No a takisto verejné obstarávanie. Verejné obstarávanie od roku 2006 v našom zákone sa prispôsobilo Európskej smernici a v paragrafe 35 vidíte, že kritéria na vyhodnotenie ponúk. Nie je tu kritérium minimálna cena. Každý obstarávateľ si môže vybrať. Buď ide podľa odstavec 1 písmeno A, alebo ide podľa odstavec 1 písmeno B. Na Slovensku všetci končia odstavec 1 písmeno B. Najnižšia cena. Je to aj možnosť ekonomicky najvýhodnejšej ponuky. Túto možnosť sme ponúkali, tak ako som spomínal, ten 8. december 2010 som ponúkol Ministerstvu dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Bežne to robili v tom čase Rakúšania pre veľké projekty. A mnohokrát sa pri vyhodnocovaní niektorých dielčích kritérií na tom podielala aj Technická univerzita vo Viedni, na ktorej som pôsobil a na ktorej v podstate externe pôsobím do dneska. Ponúkal som túto možnosť a dokonca po tej panelovej diskusii, čo som ani nepredpokladal, že bude tak úspešná, sme mali rokovania na Úrade pre verejné obstarávanie, mali sme rokovania s ÚVO a s protimonopolným úradom a oslovila nás NDSK s ministerstvom s tým, že chceli by urobiť pilotný projekt a skutočne vyskúšať niekedy ekonomicky najvýhodnejšiu ponuku. V auguste 2011 sme mali rokovanie na NDSK, kde som povedal, že predtým, ako toto urobíme, zavoláme si krajiny, kde to tak beží, Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko a skúsime to potom nastaviť tak, aby na Slovensku sme niečo nastavili. Žiaľ, na jeseň 2011, ako viete, stalo sa to, čo sa stalo. Vláda sa nám rozsypala a celé práce zastali. Teraz som celkom rád, že obstarávateľia, tí najväčší, prišli tiež na to, že majú tak nekvalitnú projektovú dokumentáciu, ktorú vysúťažili v tendri pre projekt, že s touto projektovou dokumentáciou nevedia ani kvalitný tender urobiť a už vôbec nie realizovať. Takže znovu sa vrátili k tomu, či neprejsť na tú cestu paragraf 35 odstavec 1 písmeno A
A ja dúfam, že na to prejdú a možno už pri najbližšej zakázke. A doniesol som jeden vzor z Talianska od kolegu Lecnera. Taliansko v roku 2009 totálne prešlo na voľný trh Európskej únie aj z titulu toho, že ich hlavný predstaviteľ v Európe bol pán Monti, ktorý tvrdo presadzoval liberalizmus v Európe. Ale v roku 2013 týmto zákonom 143 sa vrátili a podali, že ich verejné obstarávanie aj pre projekty bude bežať cez parametre, ktoré sa budú vyhodnocovať, majú to v zákone a verejné obstarávanie veľkých zákazok v Taliansku beží ekonomicky najvýhodnejšou ponukou. Pre projektové práce majú nejaké parametre, celé podklady som dal k dispozícii na Slovensku po súhlase pána Lecnera. Pán Lecner je ochotný kedykoľvek prísť na Slovensko a diskutovať s kýmkoľvek, čo sa týka nastavenia, aby sme tomu pomohli. A ja vám z tých parametrov ukážem len jeden. Mnohokrát sa hovorí, ako sa vyhodnotia cenové ponuky. Cenová ponuka je okolo 30% váhy všetkých parametrov a cenová ponuka, sme počuli nejaké názory, najväčšiu škrtneme. Taliani si urobili takúto veľmi peknú funkciu, ktorá je veľmi jednoduchá, veľmi vhodná a veľmi rozumná. Keby sme škrtli najnižšiu a najvyššiu cenovú ponuku, tak nám vyhrá táto ponuka. Je to tá primeraná cena? Oni to urobili inak. Podali všetky cenové ponuky, urobia mediánovú ponuku, tá má hodnotu 1, 30% z celkovej zakázky. Maximálna skončí na 0,8, 0,85 alebo 0,9, ako sa rozhodnú pre obstarávanie. 0 je 0 a teraz cenovú ponuku si vyhodnotíme takto. Cenová ponuka, toto je jej váha. Každý sa bude snažiť približiť k strednej cene, k tej rozumnej. Takže toto majú k dispozícii dneska na Slovensku obstarávateľia, to môžu mať ktorýkoľvek. Kedykoľvek sme ochotní za Slovenskú komoru stavebných inžinierov urobiť akékoľvek rokovanie a pozveme si, či už na Slovensku, alebo vycestujeme ktorúkoľvek krajinu, kde to je a dávame toto k dispozícii od decembra 2010 tejto krajine. Ja by som možno to shrnul veľmi krátko, posledná fólia. Čo by sme potrebovali asi urobiť, aby sa zvýšila kvalita projektov a kvalita zhotovovania stavieb? Nastavenie obstarávania stavieb na základe kritérií ekonomicky najvýhodnejšej ponuky. Poučiť sa z krajiny, kde to funguje a niečo zvoliť na Slovensku. Aby nám fungovalo zhotovovanie, tak si takisto môžeme zobrať vzor z krajín, kde to zmenili alebo kde to funguje. Nemusíme vymýšľať teplú vodu, keď je vymyslená. Prednostné preplatenie faktúr subdodávateľov. Vieme, ako to dopadá. Ak subdodávateľ splní svoju dodávku, má preberací protokol alebo naplnil svoju zmluvu, je prednostne vyplatený. Ak nejaké peniaze na konci neostanú, tak neostanú hlavnému dodávateľovi. Nemôže počítať s tým, že subdodávateľov nikdy nevyplatí a likvidujeme malé a stredné podniky na Slovensku. A to už je teraz jedno, či sú to projektové kancelárie alebo zhotovovatelia. Potrebujeme zaviesť honoráre s minimálnou a maximálnou cenou a takisto asi nemusíme vymýšľať teplú vodu. Stačí nám zobrať to, čo majú Nemci vymyslené. Ja si myslím, že pre jednu stavbu v Nemecku, čo je vydefinovaný obsah a rozsah projektovej dokumentácie, asi veľmi podobný bude potrebný aj na Slovensku. Cena tej zhotovovania stavby v Nemecku a na Slovensku skoro by sa dalo povedať, že pri rovnakej kvalite by mala byť asi rovnaká. Tie výrobky sú rovnako drahé. Firmy súťažia v Nemecku a na Slovensku. Na Slovensku už ani nemáme slovenskú firmu zhotoviteľa, keď si to tak zoberieme pomaly. Takže asi tá cena stavby bude rovnaká. Otázka je už potom len honorára. Hej? Že aký má byť na Slovensku oproti nemeckému. A pri tom našom rokovaní toho 17.10. v Drážďanoch, keď sme tak definovali, že ak by sa všetko prebralo z Nemecka, dokonca máme hotový software, len ho stačí dať do slovenčiny. Tak nám inde honorár v Nemecku. Ak by sme to chceli prispôsobiť na Slovensko, tak návrh prezidenta ECC Črtomiera Remeca bol, že mohli by sme to urobiť aj tak, že honorár na Slovensku rovná sa honorár v Nemecku krát GDP Slovenska lomené GDP Nemecka. Alebo GDP príslušnej krajiny lomené GDP. Aj s tým by sme boli totálne spokojní. No a posledná vec. Zakiaľ toto nebude fungovať, tak na Slovensku nám nebude fungovať nič. Dodržiavanie zákona a vymožiteľnosť práva. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem profesorovi Benkovi, ja teda slovo odovzdám inžinierovi Dušovi a tešíme sa na druhú prednášku tohto seminára. Nech sa páči. Popoludne vám prajem všetkým tu v sále aj v regiónoch.
Ako som bol predstavený pani riaditeľkou, tak som staronovým členom predstavenstva a predstavenstvo nám spolu s pánom predsedom pridelilo do vienka agendu honorárových poriadkov. No a nakoľko nepovažujem za správne, aby 11-členné predstavenstvo rozhodovalo o vás bez vás, tak prišiel nápad, že bolo by dobre sa vás pýtať a na toto sme vlastne zorganizovali túto akciu, kde na závere v ankete by sme veľmi radi sa dozvedeli váš názor, ktorým smerom pokračovať. No a keďže poprosím o môj Excel. Ja by som vám chcel spraviť takú analýzu, že ako sa vlastne stanovoval honorár. Pred 89. rokom existovali tzv. Veľkoobchodné cenníky, takže nebolo o čom, bolo to jednoznačné, naťukali sa čísla do kalkulačky, vyšiel nám nejaký honorár, ten sa fakturoval. Nikto s tým nebol spokojný alebo nespokojný. Bolo to nespochybniteľné, takto sa pokračovalo. Honorárové poriadky predpokladám, že boli už aj v Rakúsko-Uhorsku, aj som o niečom počul, bohužiaľ sa mi nepodarilo akože získať. Ale mám tu jeden materiál z roku 1950, vydaného v Prahe, kde je spoločná ustanovení k sazobníkom inžinierskej komory. Jeden materiál, sú to síce iba časové honoráre, ale sú celkom zaujímavé. Po 89. roku asi Unika začala alebo pokračovala vo vydávaní tých honorárových poriadkov a asi v podobnej skladbe, ako boli kedysi veľkoobchodné cenníky projektových prác spred 89. roku a postupne vychádzali. Postupne sa dotknem akože analýzy. Ale aby som začal, tak začnem prvou takou lastovičkou. Je to honorárový poriadok SKSI 1995. Spravil som si z neho takúto analýzu a ako vidíte, je tam tabuľka takto. Aby sme neporovnávali jablká s hruškami, vybral som si na porovnanie de facto pozemnej stavby alebo budovy, tak sa dá povedať, z každého honorárového poriadku, lebo to ešte vieme porovnávať aj s komorou architektov. V tomto sadzovníku je táto tabuľka, čiže od najnižšieho nákladu, aby sme zase tiež porovnávali porovnateľné, tak porovnávam od zhruba 25 000 eur do 25 miliónov eur. To vidíte tú farebnú časť tej tabuľky. V tomto honorárovom poriadku, keď si všimnete tú diagonálu zľava hore, vpravo dole, tie hodnoty sú zhruba rovnaké. Keď si pozriete tú opačnú diagonálu, tamto rapidne akože stúpa a klesá. Vyjadril som to aj v týchto grafoch. Tie grafy boli strašne akože neučesané, ale keď potom som vlastne zanalyzoval honorárový poriadok 2002 Hoaj, Honorarordnung für Architekten und Ingenieure z Nemecka, tak vlastne som dospel k názoru, že asi odkiaľ pochádzal ten honorárový poriadok, lebo aj ten nemecký honorárový poriadok bol spočiatku takýto neučesaný. Inak také spoločné pravidlo týchto honorárových poriadkov bolo, že maximálna hranica nižšej zóny sa rovnala minimálnej hranici vyššej zóny. To vidíte v tých tabuľkách. Podľa tohto honorárového poriadku predpokladám, že vznikol, hoci som bol spoluautorom tohto honorárového poriadku spolu s inžinierom Ďurďom, on bol hlavným autorom, ja som robil ten malý programík akože v Exceli k tomuto. A tiež to bol ten návrh taký neučesaný a vtedy sme spolu aj s kolegom Jankom Tonkom začali vyľaďovať tieto hodnoty, síce s ním dopravné stavby, ale dospeli sme k takejto veci, že keď si pamätáte staršie ročníky pred 89. rokom, alebo tesne po 89. roku, viem, že som bol čerstvý
vedúci projekcie, bol jeden honorárový poriadok, vlastne veľkoobchodný cenník projektových prác, kde bolo založené na funkcii y rovná sa a krát x na b. Už boli kalkulačky, dalo sa to vyťukať, dalo sa to umocniť, takže už to bolo možné. Takže prešli sme na tento vzor a tiež tuto vlastne za tými krivkami sa skrýva tá funkcia s tým, že tu sú jednotlivé súčinitele 8, 9,75, 11,5. Čiže rozdiel medzi týmito 8 až 9,75, 1,75 je vlastne tento rozostup týchto kriviek. Tu je tiež 1,75, tu je 2,5 a tuto je potom 1,5 a 1,5. A ten koeficient, prepáčte, tú formu uprednostnil som obsah pred formou, čiže nie PowerPoint, ale preto v Exceli a radšej som chcel čo najviac analýz spraviť v tom čase, ktorý som mal k tomu k dispozícii. A ďakujem. Výborne, fajn. Takže takto sa nám podarilo tento honorárový poriadok vlastne vtedy stvoriť, dať ho na svet, prišiel na svet a keď si pozrieme, všimnite si tie hodnoty. 8, 7,12, vlastne 7,33, 3,26, 18, tieto diagonály. A skúste si to porovnať s honorárovým poriadkom Českej komory autorizovaných inžinierov a technikov z roku 2002, kde tie hodnoty zhruba kopírujú. Tak neviem, či nás kopírovali, alebo ako sa to stalo, ale je to veľmi podobné, akorát, že možno trocha ručne do toho zasiahli, lebo tie krivky začali tam kolísať v tejto časti tu, ako vidíte. Potom som si zobral to bol ten český, tento. Potom som si zobral náš cenník, bol tento. A honorárový poriadok Komory slovenských architektov, Slovenskej komory architektov je tento, je vlastne tu. Tiež, neviem, nechcem ich obviňovať, ale vyzerá to tak, že asi prevzali niečo z toho nášho, len akorát asi viacej do toho zasiahli rukou, alebo tiež kopírovali Hoaj 2002, tú predlohu toho Hoaj, kde tie krivky zhruba tiež sa podobajú tomuto priebehu tých cien. No, takže vidíme, že sa toto velice v tom období ako veľmi pekne rozbehlo. Žiaľ, nasledujúce roky nám protimonopolné úrady klepli po prstoch a Česká komora autorizovaných inžinierov a technikov aj dostala pokutu 500 000 korún, ktorú myslím, že aj zaplatila, ale následne si ju potom vysúdili naspäť. Upozornenie dostala aj Slovenská komora architektov, ale myslím, že na to nedoplatili. No a u nás tiež nastala obava, takže za predstavenstva z tých rokov 2004 a tak ďalej pod predsedovaním profesora Majducha žiaľ nevznikla nejaká politická vôľa na výraznejšie revidovanie týchto poriadkov, ktoré sa tak krásne rozbehli a vidíme, že sme v tom neboli sami. No ale situácia sa mení a dúfam, že sa nám akože ovzdušie zmenilo. Ešte tak na ukážku Unika 2004 sa líši vlastne tým, že má to miesto zón, má pásma. Zase sú to stavby občianske, bytové a zdravotnícke. Tie pásma majú svoje minimum, maximum, ale medzi maximum nižšieho pásma a minimum vyššieho pásma je medzera. Sú hluché zóny. To je táto zóna, tu a táto zóna. Takže asi toľko k tomu celkomu výsledku v závere, by som povedal. Je tu potom ešte Hoaj 2014, úplne 13, úplne čerstvý. Vidíte, že tie krivky sú krásne vyhľadené, tiež asi pod vplyvom nejakej funkcie. Cenová úroveň alebo hladina sa mierne zvýšila. Tu bolo predtým tých 8 a tuto je tých 12,21. A aj
tieto hodnoty sa zvýšili. K tomu ešte v závere niečo potom poviem. Unika 2014, podobné veci, akože podobné členenie. No a teraz k tomuto by som k tomuto sumáru niečo povedal. Tak tu sú vlastne vodorovná os, akoby boli jednotlivé honorárové poriadky, na zvislej osi akože časová os. V roku Hoaj v roku 2002 tie žlté diagonály, to sú tie zhruba konštantné hodnoty na všetkých honorárových poriadkoch. Málo sa akože líšia. Keď ešte idem trocha na cenník Slovenskej komory architektov. Ale zaujímavejšie sú tie modré diagonály, kde na Hoaj z roku 2002 po 2014 sa mierne zvýšili hodnoty. Spodná hranica máličko, horná hranica výraznejšie. Ja osobne to pripisujem tomu, že vlastne technológie v stavebníctve sú čím ďalej sofistikovanejšie, čiže je vyššia náročnosť na podiel duševnej práce na hodnote diela. Ja osobne toto tak nazývam. Z týchto honorových poriadkov mnohé už sú vyhodnotené v nominálnych hodnotách. To myslím, že tu na tých predchádzajúcich aj bolo jasné, že tam nad tými grafmi som mal ešte jednu ďalšiu tabulku, kde boli tie nominálne hodnoty, ale potom som ich všetky prepočítaval na percentá, aby som to vedel vyhodnotiť. Takže, čo je zaujímavé, že kým maximálna hodnota Hoaj, tu je 19, tu je 26, ale keď ten rok 2002 porovnávame, tak naša komora vtedy vlastne postavila tú hladinu o máličko nižšie, čo aj podľa pána profesora je aj rozumné a aj správne. A Česká komora nás kopírovala a takisto aj Slovenská komora architektov, neviem. No, dúfam, že sa neurazia, že to takto akože hovorím, že nás kopírovala. Ale čo vyčnieva z radu je Unika, ktorá v 95. už mala tu 23% a túto podozrivú nízku hodnotu. A je to pri tých 25 miliónoch veľmi nízka náročnosť. Tu 0,81 až 31 a v 2014 už táto hodnota vyskočila na 35,50. Dokonca, keď si pozriete na tabuľku všeobecných stavieb, to je tabuľka číslo 1 v Unike, tak tuto je hodnota okolo 70%. Tu nakoniec som si ešte pridal túto tabuľku a som požiadal pána inžiniera Naďa, ktorý bude mať ďalšiu prednášku, aby mi tú tabuľku vyplnil. No ale keď sa pozrel do svojho programu, tak on povedal toľko, že on vlastne má akoby z Uniky toto tretie pásmo, takže tu je momentálne ťažko niečo porovnávať, nevieme akože porovnať, ale dúfam, že sa k tomu pán inžinier Naď vo svojej prednáške akože vyjadri. A ešte jednu takú poznámku a končím. Tu sú, členenie Uniky. Keď si pamätáte ešte tie veľkoobchodné cenníky projektových prác, tak asi tá Unika pokračovala v tom členení, čiže stavby členila do 15 kategórií, kde napríklad dopravné stavby, to je číslo 10, vlastne zahrňujú len železnice, inžinierské a vodné stavby sú kombinované diaľnice, cesty a niektoré vodohospodárske diela. A čo som ja išiel porovnávať, aby sme porovnávali jablká s jablkami, tak kategóriu 15 z cenníka SKSI pozemné stavby. Honorárový poriadok som tu neuviedol z toho dôvodu, že až by som náhodou niečo špatne preložil z nemčiny, tak nechcel som za to zažať nejakú kritiku. Tak vidíte, ale ja podľa môjho osobného názoru veľmi vysoké percento členov našej komory používa túto kategóriu, prípadne túto kategóriu inžinierské a vodné stavby.
železnice sa málo stavajú na Slovensku, takže tie ostatné kategórie a v každej z týchto kategórií sú určite aj budovy alebo aj dopravné stavby a podobne. V tejto časti takto bol postavený cenník SKSI 2002 a takmer doslovne kopíroval zloženie honorárového poriadku nemeckého HOAJ aj súčasného. Čiže to členenie je na tých grafoch aj som mal tie názvy pozemné stavby Gebäude und Innenräumen, myslím, že podľa súčasného 2004-kového. Potom inžinierské stavby, ktoré sa členili na inžinierské konštrukcie a mosty, dopravné stavby, vodohospodárske stavby. V tom vedľajšom stĺpci Čkajt vidíte, že čo všetko obsahuje aj tento výkonový a honorářový řád a tiež SKA. SKA samozrejme majú tie svoje ďalšie kategórie ako územné plánovanie a interiéry a podobne, ale nie tam čo z toho porovnávať s tými našimi. Technologické a energetické vybavenie stavieb bolo v SKSI a je aj v Čkajt. Technické vybavenie stavieb, statické a dynamické výpočty, čiže aj profesie. Medzi tými otázkami, ktoré sa už tam, myslím, že prvá otázka tam bola, že či sa bude myslieť aj na profesie jednotlivé, tak HOAJ už aspoň na niektoré profesie myslela a takisto SKSI 2002 myslela na tieto profesie, lebo vlastne má to v tejto skladbe. Súčasná prax, aká je? Ja väčšinou tvrdím, že keď si pomocou niektorého z týchto honorárových poriadkov vypočítame cenu, tak spravidla pri rokovaní dávame 10 až 60% zľavu. Pri tej Unike snáď asi je to aj logické. Keď nám vyskočia také veľké čísla ako 30% a podobne. A ešte k tomu, že z čoho vychádzať, všade je náklad, hodnota vlastne diela. Ako sa dopracovať v hodnote diela, tak v tomto, pokiaľ podľa mojich vedomostí, Unika vydala v 95. roku sadzobník THU. Takisto som sa dopočul, že aj v 2009 roku bol vydaný sadzobník a momentálne najčerstvejší je zborník ukazovateľov priemernej rozpočtovej ceny na mernú jednotku objektu, vydaný Unikou. Stojí 10 eur na stránke Uniky. Čiže tie hodnoty odtiaľto stačí si vynásobiť metrami kubickými, metrami štvorcovými, hektármi a podobne. A vieme si odhadnúť cenu diela. Podľa mojich informácií pán inžinier Naď o tom určite povie, je to zahrnuté aj v jeho programe, takže v súčasnej dobe sme to mali aj ako úlohu, ako predstavenstvo, ako úlohu z valného zhromaždenia a myslím, že na najbližšom zasadnutí predstavenstva budeme konštatovať, že s touto otázkou už ďalej nie je potrebné sa zapodievať. Ďakujem vám pekne za pozornosť. V ktorej niekoľkokrát vyzval inžiniera Naďa na zodpovedanie otázok alebo komentáre. Ja verím, že inžinier Naď tieto výzvy príjme v rámci svojej prednášky a príspevku. Ešte predtým, než prejdeme teda k prednáške, by som chcela povedať, že inžinier Naď je riaditeľ Ústavu stavebnej ekonomiky a zároveň je aj prezident Slovenského zväzu stavebných inžinierov. A teda ja by som vás rada privítala a odovzdala vám slovo k vašej prednáške. Nech sa páči. Ďakujem. Skúsim to s týmto náhľadným systémom.
Je ma počuť? Ja som to nezatil. Dobrý deň ešte raz. Je ma počuť aj na regiónoch? Asi áno. Milé dámy, veselí páni, dovoľte mi, aby som pokračoval po kolegovi ohľadom prednášky. Nadväzujem aj na prednášku pána profesora Penka, ktorý spomínal tú problematiku, že ryba smrdí od hlavy, čiže keď sa začne nízkou cenou pri projekte, nemôže ani tá samotná realizácia tej stavby byť dokonale zrealizovaná, nakoľko tie podklady nemôžu byť za tie nízke peniaze spracované. Na začiatku je myšlienka. Uznáte všetci, že projekt je myšlienka zhmotnená do 2D, 3D, možno už teraz sa projektuje 4D, 5D a podobne. Stále je to myšlienka. Teraz tú myšlienku, ktorá ešte nie je zrealizovaná, potrebuje projektant predať svojmu investorovi. Musí presvedčiť svojho investora, že on je ten správny projektant na svojom mieste, že mu tú jeho myšlienku, jeho víziu pretransformuje formou projektu až potom do konečnej realizácie pri konečnom a priebežnom autorskom dozore. Takže stále od úvodu, od začiatku rozprávame o tom, že projektant je nositeľom myšlienky a vlastne z ničoho musí upliesť tú informáciu, že spravím ti kvalitný projekt na takéto a takéto stavebné dielo. Už tu bolo spomínané, za dlhé roky máme určité pomôcky, pomocou ktorých si kolegovia, projektanti, vedúci projektových ateliérov stanovujú tú cenu za svoj honorár. Projektová činnosť je takým istým podnikaním ako iné podnikanie. Čiže je to súvislá činnosť za účelom zisku. Čiže aj v tom našom honoráre, o ktorom budeme hovoriť, ktorý vychádza aj z rôznych tabuliek, je zakomponované to všetko, ako sme už spomínali, ekonomicky oprávnené náklady a primeraný zisk. Nebudeme dneska riešiť tú samotnú kalkuláciu, budeme riešiť len princípy. Čiže náš obchodný zákonník hovorí o tejto tvorbe ceny. Takisto hovorí o tom, že cena by mala byť obvyklá v danom mieste a čase. Keď hovoríme retorikou právnikov. Retorika právnikov je tak postavená, že tá obvyklosť tej ceny sa posudzuje porovnávaním s inými konkurenčnými na trhu existujúcimi subjektami. Čiže tá cena by mala byť, poviem, taká priemerná. Tá priemernosť tej ceny sa obchodným rokovaním upraví smerom dole, smerom hore, podľa toho, ako vie ten projektant, ten, ktorý ponúka tú svoju prácu, ako vie presvedčiť svojho partnera, že on je ten správny a potom tá cena je tá primeraná. Tá primeranosť tej ceny, že to všetko, čo za tú svoju cenu žiada, plus tá pridaná hodnota je vlastne tým výsledným dielom. Samozrejme, nemôže si zobrať jeden prázdny papier A4 a začať niečím počítať. Preto máme k dispozícii tie rôzne pomocné či publikácie alebo softvery. Ja by som vám o jednom, keby to fungovalo, poď ďalej. Nechce mi to. Áno, ja som to tu. Stvorili sme jednu internetovú stránku, ktorá je aj momentálne k dispozícii. Je to internetová stránka, ktorá sa volá www.cenyprojektov.sk. Keď si dáte túto internetovú stránku, tak sa vám objaví úvodná obrazovka, ktorá vás informuje o tom, že na tej internetovej stránke je možné si vypočítať tú priemernú cenu za tú projektovú inžinierskú činnosť. Nie tú cenu, ktorú by si prial
projektant, ani nie tú cenu, ktorú by si pral investor. Je to tá priemerná cena, ktorá je tým vhodným materiálom na to obchodné rokovanie. Čiže keď to zoberieme z retoriky reklamy, tak to je ten sivý prášok. Nie je to Ariel ani Tix. Je to ten sivý prášok, s ktorým sa porovnáva musíme samozrejme svojho investora presvedčiť, že my sme ten Ariel alebo ten Tix ešte aj s tými zelenými bodkami tam, proste, ktoré to tam násobia. A nepeníme a podobne. Takže toto je úloha toho obchodníka, ktorý ponúka, keď to vezmem, že ten projektant je na tomto trhu, je ten obchodník, musí presvedčiť svojho partnera, že za prvé, že je ten vhodný, že má k dispozícii ateliér, že má k dispozícii ľudí, že má k dispozícii príslušné softvéry, to už je to ďalšie vyhodnotenie, a že ponúka tú primeranú cenu. Toto je úvodná obrazovka, v ktorej máte napísanú tú základnú informáciu, že ako pokračovať pri tom výpočte. Tento softvér je vlastne veľmi jednoduchým zhmotnením toho, čo už tu bolo prezentované. Vy tam v tom pozadí nevidíte tie krivky, to ten softvér za vás počíta. Vy nevidíte tie jednotlivé percentá, minima, maxima. To všetko vám urobí ten počítač, on vás tým zaťažovať nebude. On od vás iba žiada toľko, aby ste tam zadali základné údaje, ktoré potrebuje na to, aby vedel identifikovať tú vašu myšlienku. Čiže potrebujeme, aby sme zaradili tú stavbu do nejakého rámca stavby, čiže názov stavby, koľko má objektov a následne si vieme vybrať jeden objekt. Ja po týchto slajdoch potom prejdem na internet a ukážem vám prakticky, ako to na tom internete funguje. Následne si kedykoľvek môžete túto reálny model vyskúšať, lebo je to už v súčasnosti prístupné na tej webovej stránke. Následne vo veľa súťažiach, hlavne pri verejnom obstarávaní, sa žiada od vás, ako od projektantov, aby ste dali počet hodín, ktoré budete tomu projektu venovať. Na to, aby ste vedeli dať počet hodín, tak vy potrebujete vedieť podiel z tej vašej v rámci tej projektovej činnosti, aký podiel bude na koncepčnú činnosť, akú bude na odbornú projektovú činnosť, ako na jednoduché projektové administratívne práce. No niekto to musí odniesť ešte aj do toho COPEXu a tak ďalej. A vyjde nám potom priemerná hodinová sadzba, ktorá sa nám v rámci toho výpočtu aplikuje potom pri spätnom výpočte potreby hodín, ktoré váš projektový ateliér ponúkne investorovi, že za takúto a za takúto dobu to vieme spraviť. Samozrejme, je to závislé na počte ľudí, je to závislé na veľkosti vášho ateliéru. Tento softvér už počíta to, čo tie sadzobníky nám nedávajú, ten rozbor, počíta už s jednotlivými remeslami. Jednotlivé projektové remesla začínajú stavebnou činnosťou, statikom, zdravotechnikou, ústredné kúrenie, elektro, požiarna ochrana, teplotechnický posudok, montáž vzduchotechniky, montáž dopravných zariadení, kontrolný výkaz, výmer s ocenením, ktorý sa žiada ku každému projektu. Spočíta sumu peňazí za projekt. Tu sú napočítané tie hodiny za tú našu normohodinu, ktorú sme si spočítali. Zároveň nám vypočíta softvér, koľko potrebujeme mať peňazí pripravených na inžinierskú činnosť. Čiže vieme, že potrebujeme na vybavenie pred úradmi nejakú sumu a zároveň dostane investor informáciu, že stavebný dozor na túto zákazku bude za x peňazí. Čiže dostaneme aj tú obvyklú cenu za ten stavebný dozor. Samozrejme, že tá suma je potom rozdelená do jednotlivých výkonových fáz, ktoré sa v rámci projektovo-inžinierskej činnosti dejú. Tie výkonové fázy sa potom rozkliknutím, mám prvú fázu, projekt pre stavebné konanie, opäť máme tam tie podiely tých jednotlivých projektantov, čiže keď mám projekt pre stavebné konanie, tak už viem,
koľko peňazí mám z toho veľkého budžetu pripravených a vyčlenených pre kolegu statika, zdravotechniku a tak ďalej a tak ďalej. Tie remeslá, ktoré sa v danom objekte nevyskytujú, tak je možné samozrejme odtiaľ vyradiť. A nakoniec vlastne dostaneme celkovú rekapituláciu nákladov za stavbu, čiže zase opäť informácie pri investora, s ktorým ideme rokovať, že koľko ho bude stáť celá stavba, lebo ten software je aj pre investorov k dispozícii. Budeme veľmi radi, keď aj investori si k tomu softvéru sadnú, aby mali tú informáciu, toľko musím dať projektantovi, toľko informácií dám za inžiniering, potrebujem nejaké peniaze pre stavebný dozor. To všetko zastrešuje naša Slovenská komora stavebných inžinierov, ale zároveň investor potrebuje mať aj informáciu napríklad na zabudované umelecké diela a nábytok, potrebuje vedľajšie náklady na vykonané inými technologickými firmami. Takže tu si môže do tých štvorčekov to zaplniť a dostane jeden výstupný protokol, ktorý si môže vytlačiť, že celkový náklad na tú stavbu ho bude stať x tisíc, 100 000 miliónov eur. Tu už je spomínaný ukazovateľ. Pri práci s týmto softvérom môžete použiť dva postupy. Jeden postup je ten jednoduchší, že v podstate po zaradení tej stavby, lebo zaradiť ju musíme, čiže zaradiť tú stavbu v zmysle JKSO alebo klasifikácie stavieb, po zaradení tej stavby môžeme si povedať, viem rozpočtový náklad, už ho mám pripravený a odhadnutý, čiže viem ho priamo do softvéru zadať. Nebudem ho určovať a počítať. Jednoducho kliknem si jednoduchý spôsob výpočtu a vyplním kolónku, stavba ma stojí toľko a toľko tisíc miliónov eur. Druhý postup je siahnuť do niektorých z tých ukazovateľov, eventuálne tento softvér je naplnený všetkými týmito ukazovateľmi, ktorí sme spracovávali od roku 1994 pre Uniku. Tieto ukazovatele, ktoré... Pardon, to je honorárový sadzobník, ale od roku 1994 vychádzajú tieto ukazovatele, vychádzajú obrok, lebo až taký obrovský cenový rozdiel tam nie je. A opäť po zaradení objektu v zmysle JKSO alebo klasifikácie stavieb, prakticky si to ukážeme, vyroluje sa nám táto obrazovka. Jediný výpočet, ktorý musíme urobiť, je výpočet obstavaného priestoru. Čiže už keď rokujeme s investorom, by sme mali vedieť, aká veľká bude tá stavba, aký bude ten obstavaný priestor. Úplne ideálne je, keby ten obstavaný priestor bol spočítaný podľa normy, lebo tie rozpočtové ukazovatele boli tvorené podľa normy, ktorá hovorila o tom, že je to zo základného obstaveného priestoru. Existuje norma STN 45, teraz si ju nespomeniem. Sekundičku, maličku. No. Áno, 73, 40, 55. STN 73, 40, 55, ktorá nám hovorí o tom, že základný obstavaný priestor sa počíta pri tvorbe ukazovateľa. Takisto potom aplikácia by mala byť na základný obstavaný priestor. Pri bežných stavbách problém nie je. Môže sa vyskytnúť problém pri halách, kde máme doplnkový obstavaný priestor. Môže nám vzniknúť pri iných objektoch, ale je to ideálne. Tá norma stále platí, je k dispozícii, takže výpočet obstavaného priestoru zasadíme bežný rodinný dom 1000 kubíkov. Pri ukazovateli 288 eur za 1000 kubíkov máme základnú cenu 288 000 eur. Je to bežná cena, ktorú môžeme a nemusíme pomocou týchto koeficientov, máme k dispozícii koeficienty na úpravu tej ceny. Čiže vieme si tú cenu doladiť podľa požiadaviek investora, prípadne podľa našich návrhov, alebo podľa návrhov architekta. Vieme, že ideme ten rodinný dom robiť v rovine, môžeme znížiť zemné práce alebo zakladanie. Keď vieme, že ten rodinný dom ideme navrhnúť
niekde na Kramároch alebo v nejakom extrémnom kopci, kde budeme mať podstatne zložitejšie už základové pomery, tak vieme upraviť pomocou týchto koeficientov samotný podiel zemných prác a základov. Tým sa nám upraví nová jednotková cena a dostaneme novú cenu pre ten samotný nami ponúkaný objekt, ale zároveň tým, že my upravíme niektoré tieto prvky, výpočet honoráru je priamo závislý z týchto skupín stavebných dielov. Čiže keď my máme statika, tak ten statik samozrejme vychádza z ceny základov. Keď my podceníme základy, alebo dáme základy bežné pásové a následne budeme navrhovať pilóty, tak už sme tam vniesli nepresnosť. Ale keď my vieme, že už ideme tie pilóty projektovať, tak vieme ich upraviť. A takisto vieme poupravovať aj jednotlivé prvky, prípadne vylúčiť tie remeslá, ktoré tam nebudú, a tým pádom sa nám pri tom samotnom rozpísaní tých jednotlivých projektových činností a projektantov, ktorí budú zapojení do tej projektovej činnosti, sa nám to objektivizuje tak, aby sme dostali čo najpresnejší už aj nielen celkový honorár, ale aj rozpis medzi tých jednotlivých členov. Čiže keď ja mám staticky komplikovanú budovu, nech sa páči, môžem to upraviť v tých prvkoch, ktoré mi zasahujú do statiky, základy, zvislé konštrukcie, vodorovné konštrukcie, prípadne keď je tam oceľová konštrukcia, a nebudem tam mať žiadnu špeciálnu, výťah alebo zdravotechniku, môže sa znížiť zdravotechnika, čiže odoberiem tomu zdravotechnikovi, ale on tam reálne nebude. Čiže ten honorár bude o to objektívnejší. Takže je možné, samozrejme, je to k dispozícii sa pohrať aj s týmito koeficientami. Je to naplnené, je tam rádovo 5000 ukazovateľov, ktoré obsahujú vlastne komplet celú šírku stavebníctva. Čiže sú tam aj rodinné domy, sú tam aj prehrady, mosty, sú tam aj vyhľadkové veže. Nedávno som jeden 22 objektový stavebný objekt alebo stavbu pomocou tohoto odhadoval. A ozaj som tam našiel aj vodojem, aj vyhľadkovú väžu, aj amfiteáter. Takže v rámci tej stavby som vedel v rámci tých ukazovateľov nájsť ten ukazovateľ, príslušne ho upraviť a potom z toho vyšla tá informácia aj na tú následnú úpravu toho ukazovateľa. Čo sa týka toho jednoduchšieho, tam ani není čo o tom hovoriť. Opäť, zaradíme tú stavbu, aby vedel program, do ktorej tabulky má siahnuť, do ktorého spôsobu výpočtu a napíšeme tú sumu, ktorú už vieme. Môžeme ju mať od investora, môžeme ju mať spočítanú, prebranú z iného typu zdroja. Proste napíšeme len tú cenu a okamžite máme výsledok vypočítaný, vrátime sa sem, po zadaní ceny dostaneme okamžite honorár. Čiže celý ten výpočet netrvá dlhšie ako 3 sekundy. Proste zaradíme, napíšeme cenu a máme výpočet honoráru okamžite zrealizovaný. Čiže tento základný prepočet. Takže dal som tak, ako pán profesor Benko, nie je možné šetriť na nesprávnom mieste. Šetrenie v tomto smere nám absolútne znižuje bezpečnosť stavieb. Či je to cena, podhodnotená cena projektových prác, alebo následne podhodnotená cena realizačných prác. Už tu boli spomínané tie havárie. Máme ďalšie stavby, ktoré čakajú na svoj čas, na svoju haváriu. Máme obrovské množstvo skrytých vád, máme obrovské množstvo nestatických porúch, ktoré boli zrealizované. Bohužiaľ, ako sa tým zaoberám, alebo neviem, či bohužiaľ, ďakujem všetkým realizátorom, že tak stavajú, jak stavajú, preto jazdím na Mercedesy. Takže je to fakt ako veľmi smutné, že chodíme po
týkajúcej časovej bombe, ktorá nám vlastne začína tým, že sme na začiatku podhodnotili výkon projektanta. Ten projektant nemohol rozvinúť všetky svoje vedomosti. Samozrejme, tá chybajúca legislatíva ohľadom realizačných projektov, ono to vždy potom skončí na tej stavbe, ono to skončí na tom, že jednoducho nebude možné